Je už pecháč iba takýto kúsok od víťazstva v partii s Vladimírom Fedosevom. Čauky mňauky z Eva z Myšik a vítam vás pri svetovom pohári 2023, ktorý sa hraje v Azerbajdžane a Slovensko tam má zastúpenie v mužskej alebo v Open a takisto aj v ženskej sekcii. A zatiaľ teda sa naši reprezentanti držia, no ale dnes si pozrieme partiu práve nášho veľmajstra Jirguša Pecháča, ktorý hral druhú partiu, hral bielými figurami proti Vladimirovi Fedosevovi a táto partia skončila remízou, ale tá koncovka, ktorá vznikla, ale viete čo, poďme si to rovno pozrieť, ale ešte predtým, než si to naklikneme, nezabudnite dať subscribe alebo odber tomuto YouTube-ovému kanálu. Stalo sa v partii E4, E5, jazdec F3, jazdec F6, teda chcel ísť vlastne do takejto tej ruskej hry, ale išlo jazdec na C3, jazdec C6, H3, strelec na B4, strelec na D3. Taký zaujímavý postup toho bieleho vlastne, keď je pešiaka v prípade, ak by ten čierny dobral jazdca na C3. A zároveň teda necháva si toho pešiaka na D2 vlastne takého blokovaného a cez toho strelca vlastne sa nevie dostať. Ale vôbec nevadí, malé ošáda D6, teraz vlastne ten strelec nedokáže ísť na G4 práve kvôli tomu H3. Prichádza A3, aby sa teda vyjadril konečne aj strelec na B4, že čo tam chce robiť. Sa5, B4, strelec na B6, jedine ťahy. No a vidíme, že ten strelec teda nepôjde po klasickej diagonále C1, H6 von, ale naopak zvolí cestu cez pole B2. Jazdec na A4 chce vymeniť vlastne toho silného strelca, ktorý je na kráľa, strelec na D7, C3, dáma na C8. Toto je taký typický motív, kedy vlastne si spravíme vzadu vlastne takú batériu a niekedy môžeme uvažovať s obetou strelca vlastne na H3 za dvoch pešiakov a rozbitím toho celého kráľovského krídla. Takže na toto si musí dávať ten biely pozor. Prichádza strelec na C2, jazdec na E7, výmena strelca. Samozrejme pešiakom, berieme Ačkovým. Je to praktické, platí opäť také všeobecné pravidlo, že pešiaci, keď vyhadzujú, tak by mali vyhadzovať smerom do centra. Teda smerom do centra aj takto. A plus teda si otvárame aj rovno vlastne vežový stĺpec a môžeme útočiť niekedy na pešiaka na A3. Prichádza D4, takže to pole B2 si necháva ešte ako keby v zálohe a teraz vlastne môže aj opäť po tej diagonále ísť. Jazdec na G6, strelec na G5. Snaží sa vlastne túto spraviť ako keby nejakého dvojpešiaka. No a zaujímavý post vstup toho čierneho, že vlastne hraje H6, nevadí mu ako keby tuto nejaké také zdvojenie pešiakové, už to aj vyhadzuje. No a toto je taká možno prvá zaujímavá pozícia, že ten čierny si dobrovoľne nechá spraviť jednak dvojpešiaka, ok, má dvoch dvojpešiakov, ale vlastne má to také rozhodené to kráľovské krídlo. Nič mu nehrozí, ten strelec bielopolný je vlastne v tejto chvíli blokovaný vlastným pešiakom, a v podstate tá dáma by sa asi chcela dostať možno potom po tých čiernych poliach niekde na H6. Prichádza kráľ na H2, teda preventívne vlastne bráni práve to pole spomínané H3, kde by teoreticky niekedy mohol čierny obetovať strelca za dvoch pešiakov. No a teraz by to už bolo hlavne v inom garde, ja to takto dám naspäť, že vlastne keby sa obetoval ten strelec za tých dvoch pešiakov, tak zrazu tento dvojpešiak nie je ani úplne taký na škodu, lebo vlastne by sa veži otvoril stĺpec na toho bieleho kráľa. Takže toto mohol byť zámysel toho čierneho, preto prišlo kráľ H2, kráľ G7, jazdec na G1 a F5. OK, čierny sa chce zbaviť svojho dvojpešiaka a takzvane ho rozmeniť. AX F5, CF5, jazdec na E2, strelec BN na C2, strelca, dáma na C2. No, tu sa dostávame, v podstate tá pozícia je veľmi, veľmi vyrovnaná, prichádza opäť F5, teda ten čierny tlačí pešiak alebo veža je za pešiakom, takže veľmi logický ako keby postup. Prichádza F4, toto ma teda, poviem pravdu, celkom ako keby zarazilo alebo prekvapilo, lebo teraz čierny samozrejme zahral E4 a vlastne ten čierny získava takého akože voľného krytého pešiaka. Čo teda, že Jirk už do tohto ako keby dobrovoľne išiel. Priznám sa, počítač teda tvrdí, že biely stojí ako keby s mikroskopickou výhodou,
Ale úplne mi nie je jasné, že prečo vlastne tohto pešiaka tu takto ako keby voľného nechal. No, ide mi to zvláštne. Možno ten zámysel bol, že vlastne spraviť nejaký taký prevod jazdcom, že GTI F1 a potom E3, že vlastne toho pešiaka zablokovať a zároveň vlastne tým jazdcom následne útočiť na slabého, keby toho zaostalého pešiaka na F5. Ale ťažko povedať, že či toto bol ako keby Jegušov zámysel, že hrať na takúto dlhodobú slabinu. E4, D5, prichádza C5, opäť také zaujímavé, že vlastne on chce jednak rozmieniať toho dvojpešiaka, jednak teda tu sa dá brať en passant mimochodom, ale Jegušov aj C4, kráľ H7, teda ustupuje z nejakých takých ako keby možných šachov. Prichádza veža na B1, veža na F7, dáma C3, jazdec na H4. No a v podstate z takej nevinnej až vyrovnanej pozície, teda keď si odhliadneme od toho šupatka, že vlastne počítač hovorí, že je to vyrovnané, tak táto pozícia už je teda veľmi, veľmi dynamická na obidvoch stranách. Vidíme, že ten jazdec vlastne útočí na pole G2, na ktoré vlastne sa ten čierny dokáže dostať napríklad vežou, alebo napríklad aj dámou sa tam niekedy vie ako keby nasačkovať a zrazu tomu bielemu hrozia maty. Takže musí si na to dávať pozor. Hra je veža na B3 a prichádza taký jedovatý ťah, že B5. Ten čierny vlastne chce stále ako keby rozmieniať tých pešiakov a zároveň vlastne ako keby tým pádom rozohraje aj svoje ťažké figúry. Je už teda B na B5, prichádza veža na G7, teraz pozor, hrozí nám tu šach, to pole G2, keď to aj jazdcom, aj to vežou. Jazdec na G3, on to vlastne takto zaujímavo blokuje. Ten jazdec teda nemá žiadnu podporu teraz pešiaka, ktorý by ho kryl, ale kryje je ho král a vlastne ešte po tej tretej rade ho kryje dáma s vežou. Lenže teraz prichádza opäť taký akože veľmi nepríjemný ťah CX B4. No a čo vlastne ako keby zahrať, pretože Ačkom nemôžeme vyhodiť, pretože dojdeme o vežu. Oh, pardon, to by išlo dáma na C8, hop, hop, nie. Ak by sme zobrali, tak samozrejme príde dáma na C3, tak najprv hop, vložíme a potom vezmeme vežu. Jasné, ja som prehodil ťahy. No a keby zobral vlastne dámov, ešte takto, čo sa stane, keď vezme dámov. Aha, tu by vlastne mohlo dojsť napríklad niečo také ako jazdec na F3. Veľmi, veľmi nepríjemný šach. On v podstate, ak to vezme pešiakom, čo vyzerá tak prirodzene, tak tu je práve tá slabosť toho celého, tej pozície, že tu príde dáma C2 šach. On to nemá ako v podstate rozumne kryť, môže ísť niekde kráľ G1 napríklad. A veža vezme na G3 a hrozia vlastne maty na G2. A on to nemá ako keby, jak dobre zabraniť ten biely vlastne. Dostane mat. Po veža G1 príde napríklad veža na H3. A to je mat. Takže to je taká veľmi jedovatá pozícia, ktorá na prvý pohľad sa ani nemusí zdať. A to len také nevinné branie pešiaka. Už vám tu hrozia vlastne maty. No a tu je už teda podľa počítača mal ustúpiť dámou na B2. Čo je pomerne ťažký ťah a Jirk už teda sa rozhodol, že ísť zjednoduší hru, vymení dámy, čo je ako keby trošku, nie že menej cenné, ale zrazu ten čierny sa dostáva do takej drobnej výhody v tej koncovke. Ale napriek tomu, že sme sa dostali práve do koncovky, opäť je to štvorvežovka, týchto máme inak hodne za poslednú dobu, tak táto štvorvežovka, vážení priatelia, je úplne brutálne našlapaná. A ja som síce ukázal aj ten začiatok, ale sem som sa chcel práve niekde dostať. No a poďme sa pozrieť, čo sa tu dialo. Prišlo veža na A2. On teda potrebuje brániť vlastne tú druhú radu, aby on sem nenabehol vlastne vežou na to C2, preto zahral veža A2 a nie nejaké vyhadzovanie pešiakov. Zobral na A3 čierny, veža na A3 a veža na C5. Teraz vlastne hrozí zobrať aj na D5, aj na B5. Ale, máme tu ale, prichádza jazdec H5. Akože Jirk už to veľmi pekne ako keby vychytal. Teraz veža z A2 je aj to pole inkriminované G2. A zároveň vlastne ten biely hrozí skočiť napríklad cez F6 a dávať nejaké veľmi nepríjemné šachy. Plus teda Ačkový stĺpec je voľný, takže tu dokonca niekedy môžu hroziť aj maty.
Ale čo sa mi teda ešte páči, taká symetrická pozícia, keď si pozriete, že král, král, pešiak, pešiak, jazdec, jazdec. Nie veľmi často sa takéto usporiadanie figur ako keby vydáva. No a prichádza veža na F7, on teda bráni to pole, pole F6, čo sme spomínali. Veža na G3, veľmi dobre je, akože aj je teraz veľmi akože výborne. Ja by som asi volil možno nejaký plán z veža na A8, ale veža G3 je ešte lepšie určite. A teraz vlastne tú vežu na F7 doslova ako keby jednak viaže k obrane polu pola G7, zároveň vlastne je aj do zásoby to pole G3 a plus teda, čo je veľmi dôležité, odrezáva toho čierneho kráľa od nejakého presunu do centra a plus teda môže tomu čiernemu kráľovi spôsobiť aj nejaké matové hrozby. Veľmi pekná koncovka, akože naozaj toto sa mi páči. Prichádza veža na D5, no a v tejto chvíli, ja som pozeral tú partiu online, to išlo pre mňa naozaj akože nepochopiteľný ťah, pretože toto je podľa mňa pozícia, ktorá Jegušovi musí sedieť, ale tak dobre, berme to, že proste nejaká únava, možno nejaký stres alebo niečo, pretože tu sa mi vyslovene pýta A tempo zahrať veža na A8 s, ja neviem, napríklad nejakým veža na G8 a jednoducho matovými rozbami, lebo ten král tam už bude úplne taký ako keby stiahnutý. No a Jeguš zahral veža na A7. Čo teda hneď aj počítač vyhodnocuje ako síce chybu, tá pozícia je že úplne v rovnováhe, ale proste, no, nedá mi to akože, prvé čo ma napadlo je, že Jeguš vlastne chytil vežu, ťahal ňou a o jedno poličko ju skôr ako keby pustil, lebo vlastne stalo sa, že veža krát B5 a potom on potiahol naozaj na to A8, hej, že vlastne takto to zahral, no. Ale nevadí, stále akože pozícia je v rovnováhe, napriek tomu, že čierny má o dvoch pešiakov viacej, minimálne teda tento fakt hovorí o tom, že tie biele figúry sú zrazu brutálne ako keby aktívne práve vďaka slabosti toho čierneho kráľa, lebo naozaj čierny má o dvoch pešiakov viacej, ale vidíte aj počítač to hodnotí ako veľmi, veľmi vyrovnané. Prichádza jazdec na G6, veža na E8, teda snaží sa nejakým spôsobom jednak podchytiť toho E4 pešiaka, ale možno aj nejaký prevod cez E6. Veža na C2, veža na B2, samozrejme, tuto si potrebuje vždycky niečo ako keby dať do zásoby. H4. No a teraz prichádza vlastne také zaujímavé, že veža F2, čo je taká ako keby drobná chyba. Ešte si môžeme ukázať kooperatívnu variantu. Jazdec B na H4, tak tu by vlastne asi ten Jeguš zahral vlastne to vežou na G8. Nie, druhou vežou na G8. Takto. A vlastne hrozí nejakými teoreticky vlastne matmi. A tu by vlastne tá partia musela pokračovať, že on by asi takýmto spôsobom povymienial, teda nechal by figuru, ale mal by veľa pešiakov ten čierny za to. A nejak takto by to mohlo pokračovať. Lenže v partii sa teda stalo, poďme naspäť, veža na F2, no a tu teraz je už fantasticky to využíva. Využíva ako keby slabosť tej veže, takže s tempom odchádza vlastne aj z toho druhého radu a napáda tú vežu na F2. Ale čo je teda dôležitejšie, on bere pešiaka, v podstate asi aj musí, pretože ak by, ukážeme si, ustúpil niekde naspäť na B2, tak sa stane to, že ide vlastne to veža E6, ten manéver, čo sme spomínali. No a teraz vlastne visí ten jazdec. Aj, že čo má ten jazdec robiť? Tak ja neviem, povedzme, vezme na F4, lenže toho dobe je jazdec. A keď vezme na H4, tak by prišlo, tak by mohlo prísť napríklad niečo ako veža na E7. Veľmi nepríjemné. Pretože ak vezme veža na E7, prichádza vlastne takáto ako keby dvojťažka šach. Teraz ten král je odrezaný, král H8 a veža na G8 mat. Toto je taký akože typický matový obrazec spolupráce veže a jazdca, takže trošku máme aj takúto vsúku. No a tu zrazu tá pozícia je veľmi, veľmi nepríjemná práve pre toho čierneho, lebo ten čierny král je v ohrození. No, on sa teda rozhodol obetovať kvalitu, alebo teda kvalitu, no, ten čierny má zrazu dosť pešiakov za to, ale Jeguš to zahral ešte ako keby vychytralejšie, že nezobral hneď ako keby tú vežu, ale zobral najprv jazdca, naozaj, že brilliant move, on teda bere na H4,
Veža na F6 sa stalo. Opäť tu máme ako keby nejaké také motívy nejakých matov. A veža na C7. Ešte si teda ukážeme, ak by to vyhodil, tak stane sa jazdec na F6, kráľ povedzme ide na G6. No a môže ísť niečo ako G3. A zrazu je to také vtipné, že vlastne tá veža je úplne uväznená. Ona je napadnutá. Na G4 vlastne nemôže tam jazdec, na H5 nemôže tiež tam jazdec, na F4 nemôže, lebo tam je pešiak, na tieto dve polička takisto nemôže, lebo je tu kráľ. Po veža H3 vlastne by sa stalo kráľ na G2 a tá veža je chytená. Akože veľmi netradičné chytenie, ale takáto nejaká koncovka by vznikla, že ten čierny má síce 4 pešiakov za vežu, ale toto je asi naozaj vyhraté pre toho bieleho, pretože síce tu máme troch spojených pešiakov, ale teda môžeme hovoriť o dvoch spojených voľných, ale sú ešte relatívne ďaleko. A keď ich jednoducho aspoň týchto dvoch sa podarí tomu bielemu vyzbierať, tak zrejme tú partiu už potom vyhrá. No, OK, ale poďme teda, stalo sa veža na F6, on teda skúsil túto pasu na neho. Akože veľmi obsiahla koncovka, nepôjdeme úplne do detailov. Veža na C7, veža na F5, no a tu trošku akože je už možno vypustil tú chybu, tú pozíciu, lebo samozrejme dalo sa tu hrať jazdec G3, čo aj navrhuje ako keby počítač a odtiaľ to vlastne presunúť jazdca na F5 a skúsiť opäť tu hrať na nejaké také matové siete a podobne. Ale to sú samozrejme ťažké ťahy a keď máte 5 minút na hodinkách, tak je to teda ťažké. No a stalo sa teda veža krát F5, král G6, jazdec na G3, on to takto zahral, teraz vlastne tá veža je krytá, veža na C1, šach, veža na F1, veža F1, král F1, no a dostávame sa vlastne do tej koncovky, kde máme ako keby jazdca navyše, ale má ten čierny za neho troch pešiakov. No a tu už vlastne tá partia pokračovala, že veža F4, král na E2, stále ako keby tomu bielemu dáva výhodu, ale otázka je, že či toto naozaj v praktické hre dokáže ten biely využiť. Je možné, že ak by ste to dali aj nejakému engineu, tak túto partiu ten biely vyhrá, ale v ľudských silách, či toto je, ťažko povedať, prichádza D5, no a ani ten čierny teda nie je neomylný. Veža na D8, samozrejme treba toho pešiaka podchytiť. H5, král na E3 možno bolo aj lepšie, že vlastne napadnú tú vežu. Ale teda Jerguš samozrejme sa rozhodol prakticky, zobral na D5 toho pešiaka. Prichádza H4, napadnutie. A teraz prichádza vlastne to spomínané král E3. Takže ako keby také prehodenie ťahov s tým, že už máme iba dvoch pešiakov za jazdca. A tu už podľa mňa Jerguš teda aj začal pomýšľať, že by to teoreticky mohol vyhrať, že vlastne keď tých pešiakov povymieňa a podarí sa mu možno ešte vymeniť nejak veža, tak asi tú partiu vyhrá. Prišlo veža na G4, jazdec na E2, veža na G5, no a tu prichádza trošku ako keby také zakopnutie, lebo prichádza jazdec na F4, čo je asi taký ako keby veľmi prirodzený a logický ťah. On zahral král na F6, a partia potom skončila remízou, ale vlastne tá výhoda sa dala držať. On teda išiel jazdec na F4 nielen kvôli tomu, že dáva šach, ale že aj je vlastne toho pešiaka na G2, ktorý je napadnutý a nechceme môcť do neho dojsť, pretože vlastne ten háčkový pešiak vyzerá potom veľmi nebezpečne. Ale práve veža na D4 bolo oveľa lepšie, lebo vlastne dokáže ako keby napadnúť jedného pešiaka, druhého pešiaka a hlavne vlastne ten pešiak na G2 je nedotknutelný, lebo ide jazdec na F4 s takouto vidličkou, takže vlastne ten čierny toho pešiaka nemôže dobrať. Takže veža na D4 bolo oveľa ako keby lepšie, pokiaľ teda biely chcel ešte držať tú výhodu, ale toto nemôžeme zazlievať tomu Jergušovi, že proste nejakým spôsobom to nevidel. Král F6, veža na H5, jazdec H5, šach, král G6 naspäť, jazdec na F4, král na F6, takže to sa to trošku ako keby vymenilo. Jerguš hľadal plán, pokračoval ďalej, ešte teraz skúšal hľadať na výhru, veža na D7, prichádza král E5, teraz musí si dávať pozor, lebo jednoducho tu je napríklad takýto šach vežou na G3 a potom vlastne by prišiel od toho jazdca na F4, takže veža na E7, šach,
kráľ na f5, veža na f7, šach, kráľ na e5. No a vymenili si takto ešte dva ťahy a partia skončila remízou. Veľká škoda, akože fakt, že škoda, že ten Jerguš to nepretlačil, lebo bol blízko k tej výhre, veľmi pekne to hral. Mňa teda zaskočil hlavne ten ťah veža na A7, to by ma veľmi, veľmi zaujímalo, že prečo vlastne nešiel to vežou na A8, či to bol iba nejaký taký chvíľkový skrát, alebo proste si to neuvedomil, lebo vlastne hneď v ďalšom ťahu sa opravil na to veža A8. No a pokiaľ máte radi koncovky, tak táto koncovka opäť veľmi pekný materiál k štúdii. Sú tam tie rôzne matové obrazce práve na tému jazdec a veža, čo sa teda vyskytujú často, alebo tá spolupráca týchto dvoch ľahkých figúr je veľmi, veľmi častá. A v tejto partii vlastne tých motivov bolo naozaj že požehnanie. Priatelia, je to 1-1, teda máme za sebou dve remízy a Jerguš ide do tiebreakov, uvidíme ako to dopadne. Určite mu všetci držíme zo Slovenska aj z Česka palce. Nechajme sa prekvapiť. Ja vám ďakujem za pozornosť, budem rád za váš odber tohto kanálu, za vaše lajky, komentáre. Napíšte mi dole aj tip, koho si myslíte, alebo kto si myslíte, že zvíťazí v svetovom pohári. No a budem sa na vás tešiť pri ďalšom videu. Čauky mňauky z Eros Myšík.